Prajem pekný večer, vítam vás na dnešnom webinári. Je štvrtok, čiže 8 hodín večer. Momentálne dnes práve vysielame naživo z kancelárie. Ja vám ukážem, že tu máme samozrejme aj hostí nachystaných, čiže premietame, je to offline, zároveň online. Čiže, ako som hovoril, naplňajú sa tie slova, že pokiaľ chcete si priviesť svojich ľudí do kancelárie na online webinár, kľudne si ich môžete vybrať. Ešte raz prajem dobrý večer, moje meno je František Solár. Budem vás dnes sprevádzať týmto exkluzívnym webinárom a budeme hovoriť o možnosti spolupráce so spoločnosťou Skyway Capital a samozrejme zároveň vám predstavím aj dopravu novej generácie, aby ste vedeli, o čom je tento svetový projekt. Predtým, ako pôjdeme ďalej, rád by som od vás mal nejaké spätné väzby do chatu, či ma počuť, či ma vidieť, či sa veľmi lesknem, či mi dievčatá tu za mnou urobili dobrý make-up asistentky. Supák Bohuslav Desina, čiže predpokladám, že ma počuje, pán Supák aj ma vidí. Ďalší, všetci ma vidíte, nevidíme, počujeme, áno, áno, úpln horší zvuk. No, zvuk si nastavte, ja ho mám nastavený dobre. Počuť aj vidieť a leskneš sa, fajn, áno, je tu veľmi teplo v kancelárii. Dobre, čiže predtým, ako budeme pokračovať, by som vám premietol video, to hlavne kvôli novým ľuďom, aby hneď od začiatku vedeli, o čom dneska bude reč, čiže budú si lepšie vedieť predstaviť, ako tento systém funguje a o čom to vlastne je. Prosím vás, dajte mi tiež nejakú spätnú väzbu, feedback do chatu počas toho videa, či to video ide, či to video vidieť. Ja sa pokúsim ho nájsť. No a ideme na to. Я са не одопнем, так же будем почат... Skyway Capital – это венчурно-инвестиционная компания, цель которой – финансирование проекта струнного транспорта Skyway и его инфраструктуры. Мы создаем принципиально новую транспортную систему – экологичную, безопасную, комфортную и значительно более дешевую, чем все существующие ныне решения. Что же такое Skyway? Простыми словами, это надземная транспортная система, которая осуществляет свое движение с помощью подвесных рельсов, расположенных на анкерных опорах. Скорость в таком транспорте может достигать 500 км в час, а его движение регулируется. Струнная технология, положенная в основу проекта, качественно оптимизирует транспорт и позволяет сократить влияние транспорта на атмосферу и организм человека. Технология Skyway разрабатывалась более 38 лет. Ее создатель Анатолий Эдуардович Юницкий, автор более 200 научных работ и 100 изобретений в сферах строительства, транспорта, машиностроения и электроники. Преимущества инновационной разработки оценены по достоинству. Технология Skyway получила ряд правительственных наград и грантов ООН. Министерство транспорта Российской Федерации также признало технологию струнного транспорта Юницкого инновационной, перспективной и поручило совместно с отраслевым центром импортозамещающих технологий на транспорте приступить к тестированию. Мы открыты и готовы к сотрудничеству и совместной работе. Так, после демонстрации и проведения экспертизы технологии на нашем производстве было принято решение о внедрении проекта в Австралии под руководством Рода Хука, экс-главы Департамента транспорта и руководителя компании RHA. Мы постоянно развиваемся. В данный момент основной нашей целью является создание действующего образца технологии Skyway – эко-технопарка. Подвижной состав будет представлен мировой общественности на международной выставке «Иннотранс» в Берлине. После демонстрации сертифицированного полигона будут запущены конкретные адресные проекты во многих странах мира. Наша команда – это уникальные специалисты в различных областях знаний. Экономисты, финансисты, специалисты интернет-маркетинга, управления и организации, эксперты. Их опыт и мастерство позволяют воплощать планы в действительность, ставить и добиваться новых целей. Нам помогают региональные лидеры в десятках стран мира. Это настоящие профессионалы по привлечению инвестиций, которые проводят презентации и семинары, где доходчиво отвечают на все вопросы заинтересованных слушателей.
Технологией уже заинтересовались многие российские, иностранные корпорации, чиновники, предприниматели, крупные инвесторы, финансовые группы, фонды, государства. Всего людей, принимающих участие в проекте SkyWay, более 300 тысяч человек. Более 70 тысяч инвесторов из 80 стран мира. Присоединяйтесь! Вы можете принять участие в финансировании строительства первого действующего промышленного образца транспортно-инфраструктурных систем SkyWay – эко-технопарка. Не упустите возможность стать причастным к крупнейшей транспортной корпорации, стоимость акций которой будет постоянно расти. Совладение технологией SkyWay обеспечит благополучие вам и вашей семье. No, čiže toto bolo video, som veľmi rád, že ste ho mohli sledovať. Budúci týždeň, pokiaľ všetko pôjde tak, ako si niekedy predstavujeme, že, tak toto video bude aj v slovenčine, respektíve bude tam aspoň slovenský preklad. K tomu videu by som sa len vrátil so pár slovami, tam ste mali možnosť vidieť tú dopravnú technológiu novej generácie. Bola tam predstavená aj výstava, ktorá sa bude konať, celosvetová výstava transportných technológií v Berlíne 20. až 23. septembra, čiže o mesiac práve, na ktorú samozrejme vás srdečne pozývam. Vedúci skupín, lídri vedia, ako zabezpečiť si vstupenky, lístky. Mám jednu novinku pre vás. 23., čiže v piatok, do obeda začne taká osobitná konferencia spoločnosti SkyWay pre nás, ktorí tam budeme od utorka a máme kúpené tie letenky na spiatočný let v piatok. Čiže konferencia SkyWay bude aj v piatok, aj v sobotu 24. a 23. septembra, čiže o nič neprídeme. Lístky na túto konferenciu, myslím, stoja 19 eur. Ja som si dneska kupoval pre seba, pre manželku. Môžete si kúpiť cez stránku, zaplatiť Visa alebo Mastercardov. Čiže toľko to k novým informáciám. Aký ste mali dnes deň? Milan M., predpokladám, túto kolega Milan Mesároš, ktorý sedí za stolom so sluchátkami. Ďakujem a ja prajem každému pekný deň. Ako je to zvykom, na začiatku pozrieme sa, koho tu dnes máme, či sú tu noví ľudia. My tu v kancelárii sme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, čiže k tomuto počtu môžeme pripočítať 7 ľudí. Len kliknite na ten krúžok pred tým riadkom, či tu máme dnes úplne nových ľudí. Mimochodom, v kancelárii tu máme úplne 1, 2, 3 nových ľudí, ktorí ešte nie sú registrovaní. Ja pevne verím, že po ukončení tohto webinára sa proste pripoja k spolupráci. Čo vám ešte poviem, dneska som absolvoval cestu do Brna, bolo to veľmi príjemné, slnečko svietilo, stretol som sa s veľmi významnými ľuďmi, ktorí sú naklonení tejto technológii, tam sme si vysvetľovali, o čom to vlastne je, a pevne verím, že aj v Čechách bude tento projekt veľmi, veľmi podporovaný veľmi vzácnými ľuďmi, s ktorými som sa dnes stretol. Potom po obede, keď som prišiel z Brna, tak som absolvoval s našou zmluvnou spoločnosťou pre rast proste osobnosti so spoločnosťou Golden Rope Agency som mal rokovanie. No a potom som utekal sem do kancelárie, nakoľko som mal tu nahlásených hostí. No teraz robíme offline, online webinár spolu dva v jednom. Čiže ja by som stopol tento maličký prieskum. Vidím, že máme dnes aj nových ľudí. Zvláštne ich vítam. No a poďme sa pozrieť vlastne, o čom to dnes bude. Ako som už v úvode spomínal, bude reč o novej, o novom dopravnom systéme, o doprave novej generácie pre 21. storočie. Je to celosvetový projekt, ktorý vznikol v Ruskej federácii a predstavte si, človek, ktorý stojí za týmto projektom, pracuje na týchto dopravných systémoch 40 rokov. Budúci rok bude 40 rokov, nakoľko pán Anatolij Eduardovič Junický
pracuje na tomto projekte nových dopravných technológií od roku 1977. Čiže naozaj reálne budúci rok 40 rokov a predstavte si tú húževnatosť, tú vieru tohto človeka, keď na sklonku 40. roka, respektíve začiatkom 40. roka svojej práce na týchto dopravných systémoch sa tieto dopravné systémy dostávajú do praxe, do reality. Boli by ste vy takí trpezliví robiť 40 rokov na niečo a čakať 40 rokov, kým sa to uplatní? No, ja asi nie. Čiže máme práve takéhoto človeka v čele našej spoločnosti, toho veľkého holdingu spoločnosti Skyway. Samozrejme, pán Anatolij Eduardovič Čurinský zastáva funkciu generálneho riaditeľa toho veľkého holdingu. Je to ruský vedec, vynálezca, hlavný konštruktér a vývojár strunovej dopravy. Práve o tej strunovej doprave dnes bude reč a ja v priebehu tejto prezentácie sa posnažím trošku, aspoň pár vetami, objasniť aj princíp tej strunovej dopravy. Pán Anatolij Junický má veľmi veľké skúsenosti s riadením celosvetových projektov, nakoľko riadil viacero projektov cez OSN. Je autorom viac ako 140 vynálezov, 18 monografií, viac ako 200 vedeckých prác. Čiže naozaj kapacita, ako sa patrí, čiže vieme sa na koho oprieť, spoľahnúť. K oceneniam sa nejak ani nebudem veľmi vyjadrovať, máte ich napísané tu. Snaď by som sa vrátil len k jednému, to čestný titul Rytier vede umenia. Prosím vás, tento čestný titul vlastne alebo je udelený ľuďom, ktorí majú veľké zásluhy ako veľmi úspešní vedci, majitelia veľkých medzinárodných korporácií, úspešných korporácií samozrejme. Ja som doteraz vo svojom živote poznal ešte jedného človeka, ktorý mal tento titul, to bol pán Cepter, alebo je pán Cepter. No a pán Junický samozrejme sa s týmto titulom môže tiež hrdiť. Poďme si priblížiť vlastne tú technológiu, ako bude vplývať na život ľudí na Zemeguli, nakoľko vieme dobre, že existujú samozrejme konkurenčné spoločnosti. Čo nás teší spolu s týmito konkurenčnými spoločnosťami je to, že všetky spoločnosti, ktoré sa zaoberajú dopravnými systémami budúcnosti, všetky spoločnosti proste razia tú tendenciu vydvihnúť tú dopravu na druhú úroveň nad zemou. 5, 10, 15 metrov nad úroveň zeme. Nakoľko odborníci v doprave, odborníci na životné prostredie veľmi dobre vedia, že rozširovať diaľnice, rozširovať železnice proste už nie je ako, nie je kde. Nie je rozumné znehodnocovať ornú pôdu, tam, kde by sa mohlo pestovať, ale zase takú výsadu, ktorú má spoločnosť Skyway, je práve v tom, že spoločnosť Skyway sa nezaoberá len rýchlým premiestovaním cestujúcich, ako väčšina týchto konkurenčných spoločností, že rýchle premiestovanie z bodu A do bodu B na veľké vzdialenosti, ale so svojimi inovačnými technológiami spoločnosť Skyway sa snaží riešiť a rieši aj problematiku mestskej dopravy, nákladnej dopravy, dokonca aj takéhoto ľahkého športovej vyhliadkovej dopravy formou týchto unibajkov. A tu máte možnosť vidieť, že či sú to unibusy na ten mestský systém, či sú to unibajky. Všetky dopravné systémy sú riešené tým kolajnicovým systémom strunovou technológiou. Čo to vlastne znamená? Jednou vetou, v týchto kolajniciach, ako si predstavte, ako duté ocelové účka, znútra duté, ako naozaj dutá oceľ, kde sú napnuté struny, tie struny si predstavte ako struny na gitare, o priemere 6 mm, oni tie struny sú napnuté na také pnutie, aby tá kolejnica mohla uniesť viac ako 250 tón hmotnosti. A potom vnútro kolejnice je zaplnená špeciálnou betónovou zmesou. Samozrejme, na vrch je daná taká veľmi, veľmi hladká, lesklá hlava, a po tej hlave sa proste premávajú tie dopravné systémy. Čiže takýto kolajnicový systém, takáto kolajnica je 4-krát ľahšia ako
normálna oceľová kolajnica, ale je elastická, ale veľmi pevná. S únosom, ako som hovoril, hmotnosti, uniesie hmotnosť viac ako 250 tón. Čiže takto v krátkosti o tej studnovej technológii. Samozrejme o týchto technických otázkach hovoríme, mám na to špeciálny webinár každú nedeľu o 18. hodine, čiže tí ľudia, ktorí sú už zaregistrovaní alebo sú naši spolupracovníci, samozrejme na tieto webináre sa môžu prihlásiť. Poďme sa pozrieť na tú mestskú dopravu, ktorú reprezentuje ten unibus. Vidíte to na dolnom obrázku vľavo. Čiže vidíte, že tie kolejnice sú vlastne položené na takých pilieroch, ktoré sa budujú rôznym spôsobom. Môžu to byť oceľové, môžu to byť kombinácia dutá oceľová konštrukcia vnútri betón, alebo samotné alebo tieto betónové konštrukcie, podľa toho, podľa reliefu, podľa toho, podľa typu dopravy. Hlavnou čutou je, že tieto dopravné systémy sú vyzdvihnuté na druhú úroveň nad zemou 5, 10, 15 metrov a tie kolejnice sú položené na tých nosných stĺpoch. Čiže tieto unibusy sa budú pohybovať v meste, budú dopravovať ľudí z predmestí, z letiska, z obytných zón, na okraji mesta, z osídlisk. Budú premávať rýchlosťou, takou priemernou rýchlosťou do 150 km za hodinu. Kapacita jedného unibusu až do 100 osôb. Práve včera sa mi dostal do ruky materiál tak formou takej knižky, kde je 100 otázok a 100 odpovedí. A práve tam bola taká otázka riešená, že prečo radšej spoločnosť navrhuje menšie unibusy, teda so 14 osobami, s 20 osobami. Je to navrhované podľa frekvencie, akým tie unibusy majú premávať na tej ktorej trase, a samozrejme podľa kapacity, koľko ľudí majú previesť. Mimochodom, tá bežná kapacita prevozu ľudí je viac ako 25 tisíc klientov za jednu hodinu v jednom smere a 25 tisíc v druhom smere. Pre porovnanie, taká typická mestská autobusová doprava dokáže previesť 5 tisíc cestujúcich za hodinu, trolejbusová doprava 7 tisíc cestujúcich za hodinu. Vzdialenosť, na ktorej budú tieto systémy budované, je do 200 km. Predstavme si Bratislavu na Slovensku. De facto každé slovenské mesto je vzdialené do 200 km od Bratislavy. Výnimku tvoria možno Prešov, Košice, to východné Slovensko, ale 90% miest je v okruhu 200 km. Vybudovať takýto dopravný systém, ktorý by pomohol Bratislave s tým, že by sa uľahčila mestská doprava. Nebolo by toľko aut. Ľudia by sa dopravovali do Bratislavy týmto nadzemným dopravným systémom, samozrejme po obede späť do svojich miest. Okoľko lepší by bolo treba z ovzdušie Bratislavy, to životné prostredie, okoľko menej exhalácií, výfukových plynov a tak ďalej. Čiže má to naozaj široký dopad. Ja som mal včera takúto otvorenú prezentáciu v Hlohovci, mimochodom tam bolo skoro 50 ľudí a potom sme prišli domov a ja som sa začítal do tejto knižky o tých 100 otázok, 100 odpovedí. Ja som sa povedal, že sú 2 hodiny a potom som išiel si lahnúť s tým, že už stačí, lebo po 6. som stával, nakoľko teraz chodím cvičiť o 7 ráno do Galanty, každé ráno, každé druhé ráno, takže okolo 6 som musel stávať, no a už teraz je 8:30, ešte som živý hore a prezentujem. Takže toľko to k tej mestskej doprave. Nákladná doprava, tam sa budú používať unikary, ktoré budú prepravovať kusový tovar, špeciálny tovar, nebezpečné materiály, kvapaliny, sypké materiály, ako priemernou rýchlosťou 120 km za hodinu a dojazd tieto dopravné nákladné systémy budú mať 10 000 km. Čiže budú ideálne na použitie ako na vnútroštátnu dopravu, na medzištátnu, medzinárodnú aj medzikontinentálnu prepravu. Mimochodom, tá súčasná priemerná rýchlosť na železnici v nákladnú dopravu je 35 až 30 km. Čiže trikrát sa zvýši priemerná rýchlosť.
Ďakujem za komentár z Bieloruska. V čete, môžete si ho prečítať. Vysokorýchlostná doprava bude spájať mesta, regióny, kontinenty. Prosím vás, rýchlosťou 500 km za hodinu. Ja som sa tiež dočítal, že teraz sa vyvíja už 5. generácia týchto rýchlovlakov, ako ich môžeme nazvať, kde tá rýchlosť bude ohodne prekročená. Predstavte si, že kapacita do 500 osôb jedného takéhoto rýchlovlaku, vzdialenosť dojazdu 10 000 km. To sieťovanie Európy začne treba z Barcelona, Berlín, s napojením na Londýn, ďalej Moskva, neskôr s napojením až do Tokia a potom tie národné dopravné trasy budú napojené na túto hlavnú dopravnú sieť. Všetko potrebuje svoj čas. Ale viete čo? Jedna poznámka. Vedú, vývoj a proste napredovanie nezastavíte. Takisto ako internet. Proti internetu bolo veľa krajín, hlavne z toho bloku východného, ale momentálne internet sa šíri všade. A takisto, pokiaľ ľudstvo bude chcieť dospieť k tomu, aby sa znížilo znečistenie, aby sme mali kvalitnejší vzduch, aby tá ekológia naozaj nedostávala také facky, aké dostáva momentálne, tak sa musí takýto dopravný systém postupne ujať, postupne implementovať, nakoľko ľudstvo naozaj podľa odborníkov má nejakých 20 rokov na dôležité rozhodnutie, aby radikálne zmenilo prístup k dopravným systémom. Nakoľko spalovacie motory a proste spotreba ropy neustále stúpa, ale má to veľmi neblahý vplyv na životné prostredie. Poďme sa pozrieť na výhody. Ja nebudem samozrejme hovoriť o všetkých výhodách, ja len spomeniem takú jednu výhodu, takú sociálnu. Na budúci rok sa tieto dopravné systémy začnú stavať v Ruskej federácii, Bielorusku, v Austrálii. Ja ešte budem o tom trošku hovoriť. Samozrejme, to bude príležitosť pre nové pracovné miesta, pre spoločnosti, stavebné spoločnosti, hlavne, ktoré budú kooperovať, IT spoločnosti, vývojárske spoločnosti. Čiže samozrejme, to bude nejaký príjem pre tých ľudí, pre kooperujúce závody, firmy. No a po dokončení výstavby samozrejme bude potrebné, bude tento systém vyžadovať vysokokvalifikované pracovné miesta, kde sa ľudia budú využívať na kontrolu, proste výrobu náhradných dielov a tak ďalej. Ekologické výhody, pozrite sa, tieto dopravné systémy budú poháňané elektrickou energiou, čiže tá je najčistejšia, najekologickejšia energia, samozrejme okrem veternej, solárnou energiou a mimo mesta, tam, kde budú dlhé trate, sa budú dať prepnúť na spalovací systém, kde budú spotrebovávať zhruba 0,7 litra ekologického paliva na 100 km jednou cestujúcej. 0,7 litra ekologického paliva. Počuli ste už takýto zázrak? Samozrejme, nebudú žiadne výfukové plyny. Nebude potrebná nejaká soľ na rozmazovanie cez zimu. Nebudú vznikať opotrebované pneumatiky. Ako som hovoril, nízka spotreba paliva, žiadne vysoké napätia, žiadne silné elektromagnetické žiarenie. Nebude potrebné robiť baly, keď sa buduje teraz železnica. Nebude potrebné odvážať úrodnú pôdu. Potom sa natiahne asfaltový koberec, že? Čiže veľmi sa ušetrí na ekológii. Nebude sa brániť migrácii vtákov, zvierat, nakoľko systémy sú vo výške 5, 10, 15 metrov. Nebude problém s presmerovaním alebo znečisťovaním spodných vôd. Systémy sa budú budovať na 100 rokov. Budú odolné voči zemetraseniu 10. stupňa Richterovej škály. Počúvame teraz zemetrasenie v Taliansku, koľko mostov je poškodených, koľko mostov bude treba zbúrať. Ale to horšie sú správy, kde proste došlo k strate ľudským životom. Myslím, už to číslo je okolo 200.
Čiže toto všetko bude odolné. Tsunami do výšky 20 metrov, odolné proti výkrici do sila vetra 250 km za hodinu. Čiže naozaj ľudstvo potrebuje takýto odolný, bezpečný dopravný systém, kde sa na bezpečnosť ako s bezpečnosťou pracuje extra. Venuje sa veľká pozornosť práve tej bezpečnosti. Zopár vie to humánnosti tohto dopravného systému. Predstavte si, že podľa štatistík ročne vzniká na cestách na celej Zemegule vyhasne 1,3 milióna životov. Len v dôsledku dopravných nehôd. Čiže zomrie každý rok 1,3 milióna ľudí. Za 4 roky vymrie celé Slovensko. Že? Za 4 roky viac ako 5 miliónov ľudí zomrie v dôsledku dopravných nehôd. Ďalšie milióny sú na vozíkoch, ako invalidi. Tento dopravný systém, nakoľko, ako som hovoril, bude na druhej úrovni. Tu nehrozia dopravné zápky, dopravné nehody. Je tento dopravný systém bezpečnejší 113 krát v porovnaní so železničnou dopravou, 3000 krát bezpečnejší v porovnaní s leteckou dopravou, 10 000 krát bezpečnejší v porovnaní s automobilovou dopravou. Myslím si, že tieto čísla nepotrebujú viacej komentovať. Aké sú perspektívy rozvoja technológie Skyway? Myslíte si, že táto technológia ovplyvní ďalšie odvetvia v hospodárstve? A si myslím, že ovplyvní a veľmi významne. Tu sú, to je proste výzva pre dizajnérov, architektov, iné zmýšľanie, použitie nových materiálov. Čiže buduje sa tu nová infraštruktúra. Hovorím, že buduje, lebo už sa buduje. V Bielorusku sa stavia ekotechnopark na pozemku rozloha 35 hektárov, budem o tom hovoriť. Čiže všetky tieto dopravné systémy sa už budujú. Bude to nová infraštruktúra nehnuteľnosti, čiže tí architekti, stavební inžinieri si budú musieť vyhrnúť rukávy, nakoľko sa budú učiť od spoločnosti Skyway, ako robiť dizajn nových budov. Nová infraštruktúra systémov prepojenia, nová infraštruktúra výroby, či už tých podporných systémov, kolajníc, náhradných dielov, samotných unibusov, unibajkov a tak ďalej, všetkých dopravných systémov. Mimochodom, unibajk a unibus budú vystavené vo veľkosti 1:1, budú sprevádzkované na tom veľtrhu v Berlíne 20. až 23. septembra. A ten unibus a unibajk bude potom prevezený do toho ekotechnoparku do Bieloruska, kde sa stavia tento ekotechnopark, a tento sa bude certifikovať. Čiže právo môžeme hovoriť, že táto šiesta technologická úroveň, šiesta technologická etapa, lebo vývoj sveta ohľadne dopravy zaznamenal zatiaľ 5 vývojových etáp, 5 technologických etáp, táto je šiesta technologická etapa a právo môžeme povedať, že je to nová ekonomická evolúcia sveta. Poďme sa pozrieť na to, že prečo je taká istota. Pozrite sa, za tie roky pánu Vinickému sa podarilo dať dokopy 170 členný veľmi vysoko kvalifikovaný tím odborníkov, inžinierov, architektov, dizajnérov, konštruktérov, vynálezcov, ktorí pracujú neustále deň čo deň a úspešne plnia zadané úlohy. Ja som sa s mnohými z nich stretol priamo v Mínsku, keď sme boli navštíviť kancelárie, vývojové stredisko spoločnosti Skyway. Boli sme sa pozrieť na tom ekotechnoparku, či sa tam naozaj niečo buduje, alebo je to len propaganda. Môžem vás ukúdiť, buduje a veľmi úspešne. Niekoľko projektov, vybraných z tých z mnoha projektov, ktoré sú pripravené, líniové mesto Skyway v Abu Dhabi. Predstavte si, že šejkovia idú do takéhoto projektu. Ja som sa čudoval, keď som bol s pánom Junickým v Minsku a pýtal som sa ho, že proste mi to trošku protirečí, prečo by šejkovia išli budovať takýto dopravný systém, veď to nemá ani spoločné s ropou. A pán Junický mi povedal, že pán inžinier, ale šejkovia veľmi dobre vedia, že proste tá éra ropy pomaly, pomaličky ustupuje.
a že potrebujú do budúcna ekologický dopravný systém, nakoľko nároky sa zvyšujú. Nečisťovanie sa zvyšuje. Napríklad mal som možnosť rokovať asi 5 mesiacom s riaditeľom priemyselno-obchodnej komory Bahrajnu a práve teraz tie krajiny, tie GCC, to je zo skupenie 6 arabských štátov, oni fungujú podobne ako Európska únia, čiže spoločne rozhodujú o niektorých veľkých projektoch. A práve teraz sa rozhoduje, či postaví 20 000 km železníc, ktoré budú spájať týchto 6 krajín, Bahrajn, Oman, Arabské Emiráty a tak ďalej. A keď som ukázal tento dopravný systém, tak ma prerušil, hneď volal do tej kancelárie, domov, do Bahrajnu a potom sme mohli pokračovať v rokovaní. A v pondelok som rokoval so synom ministra dopravy Indie v Bratislave. A vidíte, títo ľudia sa nejakým spôsobom objavujú. Ja som týchto ľudí predtým nepoznal. Čiže takto to funguje. Proste keď niečo veríme, tak prídu tí ľudia, ktorí nám to zabezpečia aj tú implementáciu. Čiže líniové mestečko Skyway v Abu Dhabi budovať sa bude. Aby ste mali o tom prehľad, ako to bude vyzerať, momentálne tento ostrov, ktorý vidíte tu vľavo, pripravený na implementáciu dopravných systémov, je to samý piesok. Ako 99% krajiny v Arabských Emirátoch, že? Ale v roku 2019 bude vyzerať tak zelený, ako to vidíte vpravo. A po obvode tohto ostrova vidíte také kruhy s takými paličkami. To sú budovy, ktoré sú takto dizajnované, stavané z nových materiálov, z nových technológií a medzi týmito budovami sa budú prevážať cestujúci. Všimnite si tú kolajnicu, aký má previs v strede 50 metrov. Kolajnica, ktorá je z ocele a z betónu, má previs vo vzdialenosti 1 kilometra v strede 50 metrov. A veríte mi, že platí život zemská príťažlivosť aj v Abu Dhabi? Ja si myslím, že áno, platí aj tam. Prečo nie? Či? Dve tretiny prepravy týmto dopravným systémom nie je potrebný žiadny pohon. Práve kvôli zemskej príťažlivosti. A na jednu tretinu, na tú poslednú, na tú dojazdovú časť, sa zapne proste buď elektrická energia, alebo v tomto prípade, keď to bude cez deň Abu Dhabi, tak proste solárne panely dodajú prúd, alebo ten spaľovací motor. Čiže preto sú veľmi výhodné dopravné systémy, lebo sú veľmi nízke dopravné náklady. Prevádzkové náklady sú veľmi nízke. Takže vrátim sa k popisu tomu mestečku, líniovému mestečku. Práve výhodou týchto liniových mestečiek je, že sa môžu budovať aj púšti bez inžinierských sietí. Všetky káble, či sú to IT káble na prenos informácií, treba z toho transnetové káble na prenos internetu, všetky kritické káble, všetky môžu byť pekne uložené v tej kolajnici alebo v tých kolajniciach. Nepotrebuje sa dopredu naťahať káble v nejakých kanáloch a tak. Čiže bez prípravy, bez inžinierských sietí. Môžu sa budovať na zavodnených miestach, v neprístupných plochách pre výstavbu, v ťažkom teréne a rovnako ako na mori. Všimnite si ešte raz, keď prepnem ten obrázok, že tie budovy, tie 20 poschodové budovy, to sú budované na mori. Nízke náklady na výstavbu, nízke dopravné náklady, nízka energetická náročnosť, minimálna potreba úpravy terénu, to je veľká výhoda. Nakoľko hoci kde sa budú tieto systémy budovať, pod nimi sa môže obrábať zem, môže sa pásť dobytok. To je, keby ste videli u nás stožiare s vysokým napätím, ničomu sa nebráni, že pod tým môže byť zasiaté. Najvyššia úroveň bezpečnosti. Druhé využitie, veľmi podstatné využitie tej studovej technológie je práve v tejto bezpečnosti. My, ktorí sme boli navštíviť ekotechnopark, tak sme videli, že celý ekotechnopark je ohradený týmito strunov, s takým strunovým plotom. Jedna struna o priemere 6 mm
udrží teleso o hmotnosti 3 až 5 tón. To znamená, keby sa tá studňa natiahla a chcelo by ju preraziť osobné auto, tak ide preraziť. A keď si teraz si predstavte taký farebný plot, kde je 21 strún nad sebou, taký dvojmetrovej výške, udrží teleso hmotnosti 100 tón. Tank neprejde tým plotom. A tank naozaj prejde cez všeličo. 100 tón. Čiže aj tu vidieť tú precíznosť, ten veľký cit pre bezpečnosť. Vysoká rýchlosť, ako som už hovoril. Obnovenie úrodnej pôdy, bez negatívnych vplyvov na človeka, čo je veľmi dôležité. No a rýchla návratnosť. Všetky projekty sú robené s návratnosťou 3 až 5 rokov. Mimochodom, to sa dočítate aj v tom dokumente tých 100 otázok a odpovedí od pána Junického. Liniové mestečka sme prešli. Tuto vidíte nejakú loď pri tom pravom obrázku, pri tých stromoch na pravej časti tohto obrázka. Čiže vidíte, že to je naozaj budované na mori. Ďalší projekt v Petrohrade, to je priamo projekt, ktorým tieto dopravné systémy budú dopravovať priamo ľudí z letiska na stanicu metra. Týchto projektov sú desiatky. Ďalšia veľmi významná etapa, na tomto slajde máte možnosť vidieť podpis zmluvy medzi pánom Junickým a pánom Rodom Hookom. Pán Rod Hook je Austrálčan, nakoľko došlo k medzinárodnému uznaniu spoločnosti Skyway, tak sa Austrálii založila dcérska spoločnosť, kde generálnym riaditeľom je pán Rod Hook, mimochodom bývalý minister dopravy Austrálie, kde momentálne v Austrálii sú schválené 18 projektov. Budúci rok sa začne výstavba takého dopravného systému v meste Adelaide, tam žije aj pán Rod Hook, a bude to z Univerzity Flinders, tá novú železničnú stanicu, ktorá bude dopravovať samozrejme študentov zo stanice priamo na univerzitu. Ako som hovoril, takýchto projektov je v Austrálii pripravených 18. Pán Rod Hook je veľmi činnou osobou, vlastne jednu z najväčších stavebných spoločností Austrálii a je veľmi uznávanou autoritou, kapacitou, nakoľko vybudoval v tej Adelaide riečne prístavy, rýchlostné pozemné viadukty, rekonštruoval etické trate, mosty prechodcov a tak ďalej. O tom dôkaz, že je záujem o tento dopravný systém, svedčia aj podpísané predkontrakty, podobjednávky v hodnote viac ako 300 miliard eur. Týmto krajinám, ktoré sú tu, samozrejme nie sú všetky. Pribudla India, Čína, viacero krajín Južnej Ameriky, ako Chile, Argentína, Brazília. A koľko naozaj tam tie krajiny majú ten problém, že majú veľké zásoby nerastných surovín, ale práve na nedostupných miestach, v lesoch, v horách, premočených pôdach, tam, kde nie je možné vybudovať klasickú železnicu alebo asfaltovú cestu, ale s týmto dopravným systémom spoločnosti Skyway sa tam dá dostať. Čiže bude to veľmi veľký prínos pre tieto krajiny. Dostávame sa k ekotechnoparku. Ja som už nejakú vetičku utrúsil na začiatku, že buduje sa tento ekotechnopark. Prečo sa buduje? Aký to má súvis s nami? Pozrite sa, ekotechnopark sa buduje v Bielorusku, nedaleko mesta Minsk, nedaleko hlavného mesta 66 km od Minska, pri malom mestečku Marina Gort. Ktorý máte možnosť, ak viete narábať s internetom, nájdite si názov Marina Gorka a budete vidieť jeden veľmi krásny príbeh, ktorý sa viaže k zrodeniu Rusy. Čiže je to aj symbolicky toto mestečko veľmi, veľmi významné. A práve pri tomto mestečku sa buduje tento 35 hektárový ekotechnopark, kde sa začne certifikačný proces v októbri tomto roku. Viete, ocertifikovať vysavač nie je problém. Lebo výrobcovia toho vysavaču alebo konštruktéry toho vysavaču deklarujú nejaké podmienky, aký vplyv má tento vysavač na životné prostredie, aký vydáva hľub, koľko proste toho prachu prejde aj cez 17 systémov filtrov a tak ďalej, filtrový systém.
Dajú sa tam nejaké káble, odmeria sa hlučnosť a tak ďalej. Je vysavač schválený, má C certifikát, môže sa predávať. Lenže ocertifikujte dopravný systém, nový dopravný systém, ktorý ešte nikde vo svete nefunguje. Preto je potrebné dobudovať tento ekotechnopark a pomaly sa blížime ku koncu, k dobudovaniu. Koncom septembra, začiatkom októbra tento ekotechnopark bude dobudovaný. Čiže budú tam všetky tri dopravné systémy, vysokorýchlostný dopravný systém, mestská doprava, nákladná doprava a všetko bude potrebné ocertifikovať, čiže schváliť. Spoločnosť deklaruje nejaké parametre technické, technologické, environmentálne, bezpečnostné, rýchlostné a tak ďalej, ktoré bude musieť preukázať, že tie parametre naozaj aj tieto dopravné systémy dosiahnu. Práve tej medzinárodnej certifikačnej komisii. No a vybudovanie takého technoparku stojí 300 miliónov dolárov. Mimochodom, ten unibus, ktorý bude na výstave, a ten unibike budú práve tu namontované a tieto budú podliehať certifikácii, nakoľko oni budú už na tej výstave plne funkčné. No a práve my máme možnosť prispieť spoločnosti, aby sa tento ekotechnopark mohol čas dobudovať. Aby v októbri, alebo začiatkom novembra, by sa mohol začať certifikačný proces, aby sa čím skorej proste tá certifikačná celá tá púť uzatvorila a tieto dopravné systémy sa začali budovať. No a kvôli tomu, samozrejme, spoločnosť sa musela podrobiť by som povedal, ohodnoteniu duševného vlastníctva, to robia špeciálne spoločnosti, ktoré sú na toto zamerané. Ohodnotilo sa duševné vlastníctvo spoločnosti Skyway, to veľkého holdingu, na základe vlastnenia patentov, know-how, vzhľadom na to, že do 10 rokov, koľko dopravných systémov sa dá vybudovať, koľko tých liniových mestečiek. A to duševné vlastníctvo, ktoré je deklarované, ktoré je samozrejme na papieri a s certifikátmi, ja tie certifikáty mám v dispozícii, sa odkladujú na 400 miliárd dolárov. A práve toľko to kusov akcií spoločnosť imitovala. Tie akcie nie sú ešte samozrejme zobchodovateľné na burze, spoločnosť sa chystá na burzu začiatkom roku 2018, ale každý jeden takýto podiel má nominálnu hodnotu 1 dolár. K tomu rozhodnutiu došlo v roku 2013, najprv samozrejme Ruskej federácii, potom sa to šírilo cez tie krajiny, ktoré boli bývalé satelity Sovietskeho zväzu. No samozrejme, až to došlo do Európy a prakticky do celého sveta. Momentálne z 80 krajín prispievajú na dobudovanie ekotechnoparku a prispieva viac ako 70 000 registrovaných klientov. Prečo by ste vy medzi ne nemali patriť? Ako to funguje? Ako som už hovoril, spoločnosť imitovala podiely v nominálnej hodnote 1 dolár. Každý dostáva samozrejme originál certifikát. Tu vám to pokúsim sa priblížiť, kde môžete vidieť tú nominálnu hodnotu 1 dolár a v tomto prípade je tam 1 300 000 podielov v akcii. Čo to znamená? Že každý investovaný dolár do 2-3 rokov zarobí každému klientovi 300 násobok, 300 dolárov, 350 dolárov, 370 dolárov. Samozrejme podľa toho, aký balík akcií si ten klient zabezpečí. Že to je naozaj pre každého, že sa rozbila táto fáza mikrofinancovania dostavby tohto ekotechnoparku, svedčí o tom, že tie balíky sú zostavené veľmi rozumne a naozaj pre každého. Môžete oštartovať s balíkom, kde sú rozvrhnuté splátky 25 dolárov na 10 mesiacov. To znamená, že spolu zaplatíte postupne 250 dolárov, ale ste vlastníkom 35 250 akcií, podielov, nominálnej hodnote 35 250 dolárov. To isté, keby som vám povedal, že položte mi teraz na stôl 250 dolárov
А каждый из тих доларов, той копе 250 ватт вам до 3 рокова зароби 250 насобок. То знамена 35 тысяч доларов. Urobili by ste to? Alebo ten balík, ktorý je najpopulárnejší, mesačná splátka $200 po dobu 9 mesiacov a na výmenu ste majiteľom akcií v hodnote $549 000. To nie je zlý obchod, kúpiť výrobok s nejakou nominálnou hodnotou 270 razy lacnejší, alebo 300 razy lacnejší. Lebo to môžeme porovnávať s dvoch rovin. Že každý dolár investovaný vami vám zarobí $300 v budúcnosti. Alebo teraz za akciu, ktorá má hodnotu $1, zaplatíte o 270 alebo 300 krát menej ako je ten $1. To nie je špatný obchod. Samozrejme, spoločnosť sa momentálne nachádza v 7. etape vývoja. My keď sme prechádzali zo 6. etapy začiatkom júna, taký bol záujem o tieto podiel, sa zrútil spoločnosti server. Oni počas chodu museli dorábať niekoľko serverov, doplňať vybavenie týchto serverov. A predĺžili o týždeň možnosť nakúpiť tieto podiely s dobrým diskontom. Tie diskonty predtým boli samozrejme už 30% vyššie. Čiže tie akcie mali vtedy nižšiu hodnotu, teraz majú vyššiu hodnotu. Narástli o 40%. To isté nás čaká koncom septembra. Bude sa prechádzať na 8. etapu rozvoja. To znamená, že projekt sa stáva nízkorizikový. Keď sa oštartuje certifikačný proces, už tam nebude žiadne riziko. Lebo okamžite začína sa s výstavbou. Čiže využite tú možnosť momentálne pre seba nakúpiť podiely s takýmto diskontom. 270. To je 1:270. Čiže hodnota jednej akcie $1. Teraz to máte možnosť kúpiť tú jednu akciu, jeden podiel od 270 razy lacnejšie. Za 0,004 dolára. Samozrejme sú tu rôzne možnosti 10-mesačných programov pri splátke $500, 1000, 2500, 5000. A tie diskonty samozrejme s množstvom investovania alebo zvýškov investovania narastajú. Napríklad ten $500 balík mesačne investovať $500, po splatení máte, ste vlastníkom 1 350 000 akcií. V nominálnej hodnote 1 350 000 dolárov. Medzi podnikateľmi je veľmi populárny balík jednorázový, toto sú ostatné jednorázové balíky, ten $5 000 s diskontom 280. To je jednorázový nákup. Hneď po nákupe máte v dispozícii certifikát, ktorý sa vám pošle na vašu adresu, ktorú zadáte. Samozrejme, tých možností je o mnoho viacej. Máme samozrejme nové balíky. Dneska môžem odprezentovať aj tieto detské alebo študentský balík, ktorý sa dá kúpiť deťom alebo vnukom. Starí rodičia môžu kúpiť svojim vnukom. Je to splátka na 9 mesiacov po $65 alebo študentom po $150, kde sa uvedie meno toho dieťaťa, dcery, syna, vnuka, vnučky. Na základe rodného listu sa vypíšu údaje a samozrejme, keď to dieťa má 18 rokov, tak tie akcie sa budú môcť na jeho meno previesť. Čiže je to už očakované, okontrolované, je to legálny spôsob, ako vašim deťom, vnukom do budúcna môžete zabezpečiť akcie. Samozrejme, je tu možnosť nákup akcií aj z bonusových účtov. To sú pre tých ľudí, ktorí už spolupracujú do spoločnosti, čiže môžu využiť tie bonusy, ktoré už dostávajú od spoločnosti s veľmi, veľmi výhodnými diskontami. Tu vidíte diskontáž 1:316, tak dobre vidím, alebo diskont 1:250, čiže to sú špeciálne balíky pre ľudí, ktorí so spoločnosťou spolupracujú. Poďme sa pozrieť na výhody a istoty. Samozrejme, každého človeka, ktorý niekde nejaké peniaze investuje, zaujímajú výhody a istoty. Nákup akcie na základe klientskej zmluvy. To je prvá zásada, čiže neposielate len tak na blind peniaze spoločnosti, ale deje sa to všetko na základe klientskej zmluvy. Kupujú sa akcie alebo podiely spoločnosti EuroAsia Rail Skyway System Holdingu
s nominálnou hodnotou 1 dolár. Máte to aj na certifikáte, máte to aj v zmluve, ktorú podpisujete. Každý klient, ktorý ukončil splátku tých splátkových kalendárov alebo splátkových balíkov, je zaradený do registra vlastníkov akcií tejto spoločnosti v súlade s britským právom. To je veľmi dôležité vedieť, že nie je v súlade s ruským právom, ale v súlade s britským právom. Pred uzatvorením kúpopredajnej zmluvy spoločnosť prehlasuje, to máte napísané v zmluve, a garantuje, že je pravoplatným vlastníkom tých akcií, že akcie nie sú vymáhané nejakou súdnou cestou, nejakými tretími osobami, že nie sú proste predmetom záložného práva, nie sú blokované, že sú naozaj vlastníkom spoločnosti Skyway. Vlastnícke právo na akcie prechádza zo spoločnosti na klienta na základe kúpno-predajnej zmluvy. A klient má právo žiadať o vrátenie peňazí z účtu, ktoré v momente žiadosti ešte nie sú zobchodované za akcie. Čiže dneska zaplatím tie akcie, zatiaľ sa mi niečo v rodine nestane, rýchlo potrebujem späť peniaze, spoločnosť samozrejme tie peniaze vráti späť. Tých výhod, istot a tá popísaná zmluva samozrejme v dispozícii v slovenčine, môže si ju každý prečítať, tam toho je hodne popísané. Dostávam sa k poslednému slajdu mojej dnešnej prezentácie. Rád by som sa vás pýtal, je nutné, aby vlastný certifikát pro prokázanie vlastníctva akcie, nebo je to jen formalita? Nie je to nutné, lebo máte v dispozícii aj výpis z účtu investorov, takže máte to tiež v dispozícii na svojej stránke. Ale je dobré ten certifikát ukázať, je dobré ho mať doma, lebo je to originálny certifikát, je to vlastne cenný papier, že? Ktorý má hodnotu, to nie je len zdrav papier. Je to na vás, ako sa rozhodnete. Máte tu možnosť vidieť veľmi úspešné spoločnosti ako Google, Walmart, Boeing, Microsoft, Apple, Alibaba. Počuli ste, že tieto spoločnosti robili nejakú kampaň pred tým, ako vstúpili na burzu? Pred tým, ako kotovali akcie? Bola možnosť kúpiť ich akcií, keď mali centové hodnoty, napríklad akcie Google? Samozrejme, že boli pokúpené tie akcie, skúpené, ale nie bežnými ľuďmi. Boli skúpené finančníkmi, podnikateľmi, bankami a tak ďalej. No a keď potom Google po nejakých rokoch príprav kotovala akcie na burze, pozrite, z aké mali hodnoty. Teraz majú hodnotu okolo 715 dolárov, ak si dobre pamätám, čiže rastú. Ale je výhodné ich kupovať teraz? Neboli ich výhodnejšie kúpiť ešte pred tým, ako Google išiel na burzu? Určite, že? A v takejto fáze sa nachádza teraz spoločnosť Skyway. Stále je výhodnejšie. Áno, s nejakým malým rizikom, možno. Ale stále je výhodnejšie skúpiť akcie, keď majú centovú hodnotu, pred tým, ako tá, ktorá spoločnosť je na burze. Lebo keď je tá myšlienka je dobrá, keď sa ujme, ako sa ujala myšlienka týchto spoločností, lebo splnili dve podmienky úspešnosti. Prvá podmienka bola, že priniesli svetu niečo úplne nové. Nie vynovené niečo. Nový systém, nový výrobok, nový spôsob predaja a tak ďalej. A druhá podmienka je, že ľudia to chceli, že ľudia to využívali. Že sa prepravujeme tými lietadlami Boeing. Že googlujeme každý deň. Keby sme nevyužívali Google, no tak akcie Google by nerastli. Keď sa nebude stavať systém dopravy spoločnosti Skyway, tak sa akcie nebudú zvyšovať. Ale ak sa bude stavať, tak pribúdajúcim každým jedným kilometrom tie akcie porastú. Preto ich si musíte teraz zabezpečiť podľa možnosti čím viacej. Lebo jednak budúci rok začne vnútorná burza. A jednak keď spoločnosť kotuje akcie na burze začiatkom roku 2018, bude to možnosť nielen pre vás. A krásny život nielen pre vás, ale pre vaše deti, aj pre vašich vnúkov. Čo myslíte, koľko rokov sa budú stavať dopravné systémy? Spoločnosť Skyway má v ambícii ročne vybudovať zhruba 300 tisíc kilometrov. Samozrejme, nie hneď budúci rok. Aby obsadila 50% trhu v doprave, tak je to potrvá minimálne 15 rokov. To som sa tiež mimochodom dočítal včera.
tých otázkach a odpovediach. Každý rok budú pribúdať desiatky a desiatky tisíc kilometrov. Každým dňom v začiatkoch určite bude hodnota akcií narastať. Teraz tie akcie máte možnosť kúpiť za centy. Tieto centy vám do budúcnosti zarobia tisíce. Nielen pre vás, pre vaše deti, pre vašich vnúkov. Čiže to bol posledný slajd mojej prezentácie. Ja vám ďakujem za účasť. Samozrejme, pokiaľ máte otázky, tak mi ich môžete napísať do četu. Rád vám na ne odpoviem. Je nutné, aby vlastný certifikát pro prokázanie vlastníctva akcií, nie je nutné, ale dobré. Dobré je mať takýto certifikát, že? Hoci čo sa do budúcna môže stať. A viem to preukázať, že áno, som vlastníkom, v tomto prípade 4,3 milióna akcií v nominálnej hodnote 1 dolár. Je to dobré mať doma. Stojí vás to 10 dolárov, nič viac. Bude nahratý dnešný webinár, áno, nahráva sa, nájdete ho na YouTube, ako obyčajne medzi ostatnými webinármi. Koľko je potrebné vlastniť akcií? Pán Raký, dobrá otázka. Dajte si výzvu do konca roka, koľko chcete mať. Samozrejme, lepšie sa rátajú milióny ako stovky. Takže milión akcií a budete v pokoji. Momentálne čím viac, tým lepšie. Pozrite sa, ten diskont, tá zľava, koncom septembra klesne, v júni klesla o 40%. Čiže keď teraz zase klesne o 40%, nebude žiadny diskont s možnosťou 1:300. Ale bude diskont s možnosťou 1:150 alebo 1:200 maximálne. Prečo nezabezpečiť si výhodnejšie teraz tie akcie? Keď tá hodnota je nižšia. Hodnota bude narastať. Tá kapitalizácia ročná je prepočítaná zhruba od 1000 do 1400%. Bude narastať. Koľko je potrebné? Je možné vám aj do mailu písať otázky? Samozrejme, že je možné. Pokiaľ viem, budem vedieť, tak vám odpoviem. Pokiaľ nie je viacej otázok, ja vám ďakujem za vašu účasť. Samozrejme, ako som avizoval, v nedeľu technický webinár o 18. hodine. Budem sa na vás tešiť. Dnes vám prajem ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Užite si ho ešte tento slnečný, mimochodom má byť slnečný dní ešte dosť. Blížate sa 2 týždne, že majú byť úplne letné, čiže užite si to, majte sa dobre. Pa, pa, prajem vám pekný večer.